Máme dve výhry po sebe, po dobrých výkonoch nášho mužstva, asi vládne v kabine spokojnosť s výsledkami. Tak áno, určite, keď sa tí body získavajú, tak je nálada isto lepšia v šatni, lebo mali sme tam nejakú takú negatívnu sériu, kde sme zápasy prehrávali, tak konečne sa to trošku obrátilo a zlomilo, takže momentálne to je naozaj fajn v šatni. V posledných kolách si výraznou oporou nášho mužstva, strelecky sa ti darí, viackrát si bol v 11. kola, minulé kolo dokonca hráčom kola druhej ligy. Graduješ svoju formu na koncu súťaže druhej ligy? Tak či gradujem, tak nikdy to není o jednotlivcovi. Som rád, že som pomohol možno nejakým gólom chlapcom, ale vždy to je o celom mužstve. A či už to bolo doma so Žilinou alebo v Poprade, tak si myslím, že na to zaslúžilo na tie body celé mužstvo a nie jednotlivec. V sobotu hráme šláger proti lídrovi druhej ligy Liptovskom Mikulášu. Vie sa takýto šlágrok špeciálne namotivovať na zápas? Tak, je to niečo, bude to ozaj o niečo pikantnejšie, keď to je líder tejto našej ligy. Myslím, že už, tak ja sa viem namotivovať aj sám v mojom veku, ale myslím, že aj pre chalanov a hlavne pre tých mladších to bude trošku taká výzva, aby si zmerali síly s tým v podstate najlepším, čo tu v tejto lige je. Či už tam je Banská alebo Liptovský, už sú dlhodobejšie na čele, takže uvidíme, bude to zaujímavý zápas a dúfam, že so šťastným koncom pre nás to posledné domáce kolo. Ďakujem pekne za rozhovor. Dobre. Po našej minisérii prehrier prišli dve výhry pro sebe, najskôr proti Žiline, následne minulú sobotu v Poprade. Ako hodnotíš náš výkon? Tak naše výkony v týchto obidvoch zápasoch boli veľmi zaujímavé, minimálne proti Žiline sa hral veľmi dobrý zápas, bol to tempo zápas hore-dole z obidvoch strán. Jednoducho na fotbal potrebujete určite dve mužstva, samozrejme diametrálne odlišný zápas sa hral v Poprade prakticky. Dá sa povedať, že tam sme my dominovali nejakých 60-65 minút, potom prišlo k nejakému prestriedaniu mužstva a dostal sa trošku do hry aj Poprad, ale s obidvomi zápasmi musím vyjadriť maximálnu spokojnosť, keďže sme získali 6 bodov, ale asi najlepší nás zápas bol určite doma so Žilinou. V sobotu hráme doma proti lídrovi druhej ligy, Liptovského Mikulášu, ktorých sme na jeseň u nich doma porazili 1-2. Máme pripravený víťazný recept aj na nich túto sobotu? Dúfame, že áno. Určite im chceme prerušiť nejakú sériu a my chceme v našej sérii pokračovať. Jednoducho na domácom ihrisku je to posledný domáci zápas náš. By sme chceli určite vyhrať a ja pevne dúfam, že sa nám to aj podarí, nakoľko si myslím, že chalani k tomu zápasu pristúpia na 100% a ten zápas doma zvládneme a body zostanú doma. Aký je aktuálny stav kádra? Sú všetci zdraví, pripravení na zápas? Všetci chlapci sú k dispozícii, všetci chlapci sú v poriadku, takže určite si máme z čoho vyberať a pevne verím, že s realizačným tímom vybereme tú správnu základnú zostavu. Do konca sezóny nám zostávajú dva zápasy, to znamená, že nezadržiteľne sa blíži koniec sezóny. Zatiaľ sme na peknom 7. mieste. Budeš spokojný s touto pozíciou, aj keď nám ostane na konci druhej ligy? Určite budeme spokojní s týmto umiestnením, aj keď máme ešte nejaké ciele a jednoducho radi by sme ešte v obidvoch zápasoch bodovali. Takže tým pádom sa môžeme posunúť ešte možno aj o jednu pozíciu vyššie, čo by bola maximálna spokojnosť, ale aj toto umiestnenie bude naozaj pre nás výborné. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.